V dnešnom videu sa vydáme na cestu do minulosti, pričom budeme kráčať po zvyškoch spravodlivosti a trestu od staroveku až po nedávnu históriu. Ponorme sa do tieňov a objavme 5 najprísnejších sankcií, ktoré ľudstvo vymyslelo, čím sa podnetí otázka, či trest zodpoveda danému zločinu. Skoldová úzda. Skoldová úzda, tiež známa ako branka, bol nástroj trestu primárne určený pre ženy, ktoré boli v stredovekej Británii a niektorých častiach Európy považované za skolds. Skold bola žena, ktorá sa nadmerne hádala alebo nadmerne nadávala. Bol to nástroj ponižovania ako aj fyzických trestov. Išlo o zariadenie, ktoré spájalo spoločenskú kontrolu s brutálnym dotykom. Dizajn skoldovej úzdy bol rovnako dômyselný ako humánny. Bol to železný nahubok v železnej konštrukcii, ktorý obopínal hlavu. Predná doska bola umiestnená dopredu do úst a pritlačená na jazyk. S hrodmi alebo ostrou hranou by hovorenie či pohyb jazyka viedli k silnému nepohodliu a bolesti, čo by obeti bránilo rozprávať. Aplikácia tohto brutálneho aparátu bola verejná. Ženy, ktoré mu boli vystavené, viedli mestom, často reťazov, čo k ich skúške pridalo verejné poníženie. Diváci často ohadzovali potrestanú ženu s hnitým jedlom a odpadom, čo bolo demoralizujúce predstavenie na podlačenie jej hlasu. Skoldová úzda nebol len fyzický trest, bol to akt spoločenského nátlaku. Odrážalo to základný strach patriarchárnej spoločnosti zo ženského hlasu a moci. Verejný prejav žien, najmä ak spochybňoval autoritu, sa považoval za hrozbu pre spoločenský poriadok. Tento trest bol teda pokusom ovládnuť a potlačiť to, čo sa považovalo za neposlušnú a podvratnú silu ženskej reči. Výkon tohto trestu sa v rôznych regiónoch a obdobiach líšil, no jeho používanie bolo zaznamenané od konca 16. storočia až do začiatku 19. storočia. Zatiaľ, čo jeho primárne používanie bolo na potrestanie skolds, príležitosne sa používal aj na jednotlivcov vinných z čarodejníctva, drobnej zrady alebo iných zločinov považovaných za narušenie mieru. Pranier. Pranier, verejné zariadenie na ponižovanie a trestanie, má svoje korene v analóg stredovekej Európy. Na trhových námestiach a križovatkách bola táto zdanlivo jednoduchá mašinka silným nástrojom spoločenskej kontroly, schopným spôsobiť odsúdeným psychické aj fyzické múky. Pranier bol v podstate drevenou alebo kovovou konštrukciou postavenou na stĺpe. Mal otvory pre hlavu a ruky páchateľa, ktorý by bol nútený stať v zohnutej polohe a nemohol sa pohybovať. Mechanizmus pranieru bol navrhnutý tak, aby odhalil previnilca verejnosti a vytvoril tak predstavenie, ktoré vyvolalo výsmech, opovrhnutie a často aj fyzické ublíženie od divákov. Predstavenie trestu bolo ústredným prvkom účinnosti pranieru. Odsúdení boli vystavení na predpísaný čas, zvyčajne niekoľko hodín. Počas tejto doby sa diváci mohli slobodne posmievať, urážať a dokonca hádzať do previnilca rôzne predmety, od zhnilého jedla a blata až po niekedy kamene a mŕtve zvieratá. Vrodená krutosť praniera nespočívala len v spôsobenom fyzickom nepohodli, ale aj vo verejnom ponížení, ktoré museli obete prežívať. Pranier sa zvyčajne udeľoval za priestupky, ktoré ohrozovali sociálny poriadok alebo morálnu štruktúru komunity. Medzi bežné zločiny patrili krivá prísaha, podvod, rúhanie a nepopulárne verejné prejavy. Použitie praniera počiarklo spoločenskú túžbu po viditeľnom justičnom systéme, kde trest jedného slúžil ako odstrašujúci prostriedok pre mnohých. Koncom 17. a začiatkom 18. storočia bol pranier pevnou súčasťou systému trestného súdnictva v Anglicku a jeho kolóniách vrátane Severnej Ameriky. Napriek výzvam na jeho zrušenie pre barbarstvo bol pranier definitívne zrušený až v 19. storočí. Kačacia stolička. Mrazivá relikvia z histórie, kačacia stolička, bola vychytávka trestu a používala sa hlavne na potrestanie jednotlivcov obvinených z čarodejníctva, ohovárania alebo nadávania. Rovnako ako pri skoldovom úzle, boli obeťami tejto konkrétnej metódy prevážne ženy. Kačacia stolička slúži ako pochmurná spomienka na časy, keď verejné ponižovanie a mučenie boli akceptovateľnou súčasťou noriem spoločenských trestov. Kačacia stolička bola jednoduchým, no zároveň desivým zariadením. Bola to v podstate stolička, niekedy vybavená železným pásom na pripútanie obete, pripevnená k dlhej, dvojdelnej drevenej páži. Táto konštrukcia bola namontovaná na opornom bode pozdĺž rybníka alebo rieky. Obvinení boli priviazaní k stoličke a pákovým systémom opakovane ponorení do vody. Utrpenie bolo fyzicky nebezpečné a ponižujúce. Utopenie bolo skutočným rizikom, pretože osoba mohla byť ponorená na dlhší čas. Toto predstavenie navyše prilákalo davy a pridalo aj aspekt verejného poníženia. Namáčanie do vody pokračovalo dovtedy, kým obvinený nepriznal vinu alebo nezomrel z utrpenia. Kačacia stolička bola trestom plným povier a spoločenskej kontroly.
V prípade podozrenia na čarodejníctvo sa verilo, že voda považovaná za čistý prvok odmietne služobníkov diabla a spôsobí, že sa vznášajú. Ak sa obvinení vznášali, boli považovaní za vinných z čarodejníctva. Ak sa potopili a často aj utopili, boli považovaní za nevinných. Mučiaci klad. Mučiaci klad, symbolické znázornenie verejného trestu a disciplíny v stredovekej Európe a Amerike raného novoveku, je ďalším výrazným príkladom tvrdých historických trestov. Mučiaci klad nebol tak fyzicky ohrozujúci ako niektoré iné metódy, ale stále spôsoboval značné emocionálne utrpenie a verejné rozpaky tým, ktorí sa ocitli zamknutí v jeho zovretí. Mučiaci klad bol geniálnym jednoduchým zariadením. Išlo o drevenú dosku s dvoma alebo viacerými polkruhovými zárezmi, ktoré po otvorení dosky tvorili otvory. Cez tieto diery sa prestrčili členky a príležitostne zápestia, čím sa znehybnili. Po umiestnení na verejnom priestranstve, zvyčajne na dedinskom námestí alebo trhovisku, tam bol jednotlivec ponechaný na vopred určený čas. Tento trest bol viac psychologický ako fyzický s prvkom verejného ponižšenia v jeho jadre. Jednotlivec bol vystavený prírodným živlom a posmechu okoloidúcich, ktorí boli často pozbudzovaní, aby sa im posmievali a ohľadzovali ich rôznymi predmetmi, vrátane zhnitého jedla, mŕtvych zvierat a odpadu. Tento trest bol nielen osobným zahambením, ale aj verejným varovaním poukazujúcim na následky porušovania spoločenských noriem či zákonov. Mučiaci klad sa zvyčajne používal na menšie priestupky, ako je opilstvo, výtržníctvo alebo drobné krádeže. Tým, že bol jedinci znehybnený a zraniteľný vo verejnom priestore, bol mučiaci klad trestom hanby, ktorý mal odradiť páchateľa a ostatných od páchania podobných trestných činov v budúcnosti. Mučiaci klad bol bežným javom v celej Európe od neskorého stredoveku a bol prepravovaný do Nového sveta s európskymi kolonizátormi. V amerických kolóniách sa mučiaci klad stal základom represívneho systému, stelesňujúceho puritánske ideály hanby, pokania a komunitnej nedôvery. Koncom 18. storočia, keď sa však spoločenský postoj k trestu začal meniť, používanie tohto trestu začalo upadať. Koleso. Keď sa ponoríme hlbšie do análov historických trestov, stretneme sa s jednou z najbrutálnejších a najstrašnejších metód, známych ako koleso. Táto metóda, ktorá pochádzala z dávnych čias a používala sa v rôznych kultúrach, bola vyhradená pre najzávažnejšie zločiny. Mrazivý dôkaz ľudskej schopnosti krutosti v mene spravodlivosti. Koleso alebo lámanie na kolese bolo formou trestu smrti. Proces bol rovnako brutálny ako verejný. Odsúdení boli priviazaní k veľkému vozovému kolesu a ich končatiny boli rozložené pozdĺž jeho lúčov. Potom im kat pomocou ťažkého predmetu, ako je železná pneumatika alebo kladivo, rozbil končatiny, zlomil kosti a spôsobil neznesiteľnú agóniu. V niektorých prípadoch boli rozbité končatiny spletené cez špice kolesa, čím sa utrpenie pridalo k hroznému vizuálnemu prvku. Tým sa však trest neskončil. Koleso so stále pripevneným odsúdeným sa často dvíhalo na stĺp. Tam boli obete ponechané na smrť pomalou, mučivou silou, vystavené živlom a milosrdenstvu mrchoržútov. Táto stránka slúžila ako ostrá pripomienka dôsledkov prekročenia zákona. Koleso sa primárne používalo na zločiny považované za obzvlášť ohavné, ako je vražda alebo zrada. Jeho používanie bolo v Európe rozšírené od stredoveku až po ranný novovek. Variácie tejto metódy boli zaznamenané aj v iných kultúrach v histórii. Univerzálny dôkaz schopnosti krutosti a trestných praktík. Avšak keď nastalo osvietenstvo a spoločenský postoj k trestu sa začal meniť, používanie kolesa začalo upadať. Trest kolesa nás nabáda zamyslieť sa nad našimi hodnotami a princípmi a pripomína nám dôležitosť súcitu, dôstojnosti a rešpektovania ľudských práv v našom justičnom systéme. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešné video páčilo, nezabudnite prosím zanechať palec hore.